Jaj, všetko je to tu a teraz odovzdávám slovo prvo. Ďakujem veľmi pekne, mne tu na náš moderátor odovzdá slovo kvôli tomu. Vám s kultúrnym programom, aby ste sa tu cítili dobre. Pekný. Vám ide páči, že si ho užijete. Pripravme sa na slavnostné otvorenie tretieho, tretieho ročníka. Pripraviť sa, slavnostne otvoríme, odstrelíme teraz! V prvom rade sme si uvedomovali to, že legendárny zbojnícky kapitán Jurko Janušik sa narodil v Čerchovej a že by sme mali na jeho pamiatku niečo tu urobiť. A dlho sme hľadali filozofiu, že o čom by to stretnutie malo byť. Tak zvolali sme takú zbojnickú radu a pozvali sme do Čerchovej zbojníkov nielen zo Slovenska, ale aj z okolitých krajín. Prvé dva ročníky bola na stole otázka, že čo s tým poctivým zbojnickým remeslom v týchto časoch. A časom vlastne prišli teda zbojníci na to, že dneska už zbíjať nemá zmysel, lebo na to sú iní. Ale že čo je dôležité a prioritné v tejto dobe, rozdávať ľuďom nádej, dobrú náladu a pozitívnu energiu. Chlap za kapčany! Po slovensky zapnutý. Zaudený. Po slovensky. Počiakoní. Bože. Beží. Beží zbojník. A hneď prvý lup na svojom úteku. Krátke kokajské víno. Ide o zábavu. Všetko je o zábave. Ale o zábave o celej rodine. O deťoch, o rodičoch, o starých rodičoch. Tu si každý nájde to svoje. Decka si nájdu svoje hry, rodičia si nájdu Big Beat, rock tierchovský a starí rodičia tento rok si našli slúk. Daj, da, da, da. A pozoríme kles, kde sme na smeru. Kles! A druhá strana, připrav se na tlesk a pozor, zase tlesk a... Hej!
máme tady přátelé a líbí se nám tady. Máme rádi i hory a prostě tady se lidi umějí bavit, takže jsme jenom tady přišli podpořit a taky si zasoutěžit. Zbojnické družiny, ktoré prídu do Terchovej, majú ľudský rozmer, majú priateľský rozmer. Sú to radostní ľudia, ktorí sú ochotní aj navariť, aj sa ukázať, aj si urobiť srandu zo seba. Hej, toto je dôležité a za tie roky už sme také priateľské kontakty nadviazali a je to naozaj príjemné, takže preto mám veľkú radosť, že Terchová sa stala centrom zbojníckym aspoň raz do roka. Ja som navrhoval, že každý mesiac by sme mohli, ale to sa im zdalo, že moc už. Hej, ale raz do roka určite treba. Toto je toho ducho. Vyššie ruku, že vyššie ruku. Pána Beka, hneď to páči, že ti je dobrý boj. Dobre, a to tancovala. Bude to svetokrádež, čierny hriech, ktorý ťa bude prenasledovať do konca tvojich posledných dní. Teda. Pane, primáč. Krajské kultúrne stredisko ako jeden z hlavných spoluorganizátorov medzinárodného stretnutia zbojníkov v Terchovej sa na tomto podujatí podielalo predovšetkým zabezpečením kultúrneho podujatia počas týchto troch dní. Vyvrcholením celého tohto stretnutia bolo neskutočné, veľmi pekné a príjemné podujatie v Terchovej v sobotu večer, ktoré zakončilo ten deň Slovenské komorné divadlo z Martina svojím úžasným vystúpením, prvým sitcomom na Slovensku, www. Národný cintorín. Pomaly, ukloni sa, pomaličky, pomaly, pomaly, pôjde. Mladí, potom na starosti dáme sluhu, lebo bude vidieť, že naozaj toto naozaj, ja nebudem to robiť. Snažíme sa zabrať čím najširší záber, hej? Nielen slovenských zbojníkov. Tí zbojníci kedysi migrovali, kedysi bolo Rakúsko-Uhorsko. Do toho patrili Maďari, Nemci, Poliaci. A tento región my chceme zachovať. Preto sú tu Nemci, je tu nemecký zástupca, sú tu zástupcovia z Polska, Česka a naši. Čierne oči.
Pozor, toto jsou vítězi. Minuta 19. Hej, normálně, že za minutu 19. Jednoduchá vec, kdo sa chce dostať k pokladu, postaví sa do kruhu okolo pokladu. Keď ide naopak, je to. A píska, zase píska, nepočuje pískanie. Doporučujem o rok, aby sme sa tu zišli v niekoľkonásobnom počte, pretože je to jedno skvelé, úžasné podujatie a za čo patrí poďakovanie nielen organizátorom, ale predovšetkým vám. Ctené domy, dámy, vážené panstvo, na všeobecnú známosť svetu dávame, že v dňoch 13. až 15. júna v roku pána to má naopak, no. 2014 v hlavnom meste slovenského zbojníctva v Terchovej sa konalo tretie medzinárodné stretnutie zbojníkov. Papi, nás sa stretneme. 3, 2, 1.